Miestne zastupiteľstvo schvaľuje návrh zásad prenajímania stavieb nebytových priestorov a pozemkov vo vlastníctve mestskej časti Bratislava Nové Mesto a zverejným jej do správy hlavným mestom Slovenskej republiky Bratislavou bez pripomienok. Ja vnímam tento materiál, o ktorom diskutujeme, ako materiál, ktorý by sa mal postaviť predovšetkým k novým takýmto zariadeniam a bol by som veľmi rád, keby v budúcnosti na území mestskej časti, na pozemkoch, teda mestskej časti alebo organizácií, ktorí sú v priamej zriadovateľskej pôsobnosti mestskej časti, žiaden ďalší nový billboard alebo žiadne ďalšie nové reklamné zariadenie nepribudlo. Tento problém však nie je jednoduchý, a to najmä pre príjmy, ktoré z reklamy plynú. Riešili sa aj sumy, za ktoré sa billboardy prenajímajú. Podľa niektorých poslancov nie sú dostatočne vysoké. Uvedomujem si dôležitosť celej problematiky aj vzhľadom na príjmy, ktoré mestská časť a tie organizácie v jej pôsobnosti z takýchto zariadení majú, ale chcel by som požiadať vás, pán starosta, takisto aj miestny úrad, aby sme sa spoločne s nami v budúcnosti zapodievali a možno pripravili nejakú komplexnú koncepciu prístupu mestskej časti k riešeniu vizuálneho smogu na území mestskej časti. Takúto koncepciu je potrebné pripraviť si myslím, že na základe analýzy súčasného stavu, to znamená, koľko billboardov, koľko reklamných zariadení na území máme, koľko ich máme na pozemkoch mestskej časti a samozrejme zvážiť aj dopady, respektíve výpadky v tej príjmovej oblasti, z ktorých takýchto zariadení existujú. Billboardov je veľa na Kuchade či v okolí Tržnice. Takisto aj na plote ihriska Nová doba. Taktiež podporujem tento návrh. Chcem sa opýtať, neviem, či vy alebo pán prednosta budete vedieť, aspoň zhruba povedať, že aký je počet billboardov, ktoré sú na našich pozemkoch, alebo teda na pozemkoch, ktoré sú v správe našich organizácií. Ja som rád, že tu kolega navrhol to zvýšenie. Dúfam, že teda, keď sa spraví poriadna tá pasportizácia, že možno to prehodnotíme a zvýšime ešte túto sumu, pretože tých billboardov a bigboardov je dosť v mestskej časti a myslím si, že teda ten nájom nie je primeraný tomu, ako oni to prenajímajú potom ďalej. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.